Takže čaute, je tu niečo, čo som vám zatajil, a to je, že som si objednal túto samčeka, tohto krásneho samčeka Psalmopoeus irminia. Je to k tej našej samičke. On sa zvliekol pred chvíľou. Takýto zlek nám nechal. Tie nožičky sú úplne krásne. Tu ho môžeme vidieť z tohto našeho samčeka. Ešte má nie úplne vytvrdnuté chelice riaha. Hej, úplne. A tie nohy sú úplne nádherné. Aha. Krásne. Takže budeme musieť ešte počkať aj na samicu, aj na samčeka, ale máme ďalší páry, ktorý v budúcnosti môžeme páriť. Takže držme palce, nech všetko dobre dopadne a nech sa toho dožijú oba kusy a nech môžeme páriť. Takže ospravedlňujem sa, že som vám to zatajil, ale už to viete. Takže majte sa dobre, ahojte.